videa budeme natáčať Skywars, takže ide prijať to je môj brat. No takže Domino, ideme duos. Ideme duos! Plášť, ty si daj. Však ja som si už dala štiera tú plášťu. Ale na mamini mám 50-ku. Tu skáľou. Vidíš? Ja. Áno. Dá sa tam ísť. Teraz nemôžem, lebo teraz hrajeme. Ale mama teraz má si pri sebe, no ne. Ona ho tam má položené na stole. Ľudia, keby ste videli, že jak ja hrajem, jak PR off. Lebo ja som tuto zvyknutá na takéto hry. Na zabíjačky, lebo ja to vždycky hrajem. Mama, poď, kde si spomaletý? Pekne. Som ti hovorila, že poď ty vole. Mala ty si. Musíte rýchlo všetko brať. Taký somary